Chlapci mi posielajú nevyžiadané srdiečka. Čo s tým ja chudák spravím? Ach, tie dizajny apiek. Dvojklik na Instagrame či Messengeri je srdiečko. Nie je palec hore, ale srdiečko. Ľudia sú leniví a dvojklikajú. Srdiečkujú. Neprirodzene. Viem si živo predstaviť toho premotivovaného zamestnanca v Mete, ktorý to celé vymyslel. Však to vyplaví dopamín. Boa. A tu ma chlapci srdiečkujú. Ja som ročník 89. My sme mali prvé telefóny. A takéto srdiečko? Však to boli vážne veci. Teraz srdiečka sa sprofanovali. Tak ako sa sprofanovalo samotné slovo. Čo sa povedalo, platilo. Veď slovo robí chlapa. Dnes to slovo už pomaly nemá žiadnu váhu. Keď sa chystáte na Facebook udalosť, tak hlasujete. Jaké možná interested? Však idem, neidem. Vráťme srdiečku jeho zašlú slávu a nech sa slovo stane opäť slovom. Prajem pekný Valentín.